Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri aprílových nákupoch a recenziách. Hneď na začiatok by som chcela povedať, že tieto nákupy a recenzie budú asi dosť krátke, pretože ja tu mám reálne asi len 15 produktov a je to kvôli tomu, že som bola celý apríl na PNK a väčšinu apríla mi nebolo veľmi dobre, takže ani som veľmi nad kozmetikou a podobnými vecami nerozmýšľala. Vlastne som si objednala veci, ktoré mi bolo treba, prípadne to boli veci, ktoré som už mala dlhšie na wishliste a už mi došli a chcela som si kúpiť teda ďalší produkt z tej kategórie. Mám tu aj nejakých pár produktov z dekoratívky, pretože v apríli som bola raz v drogérii, raz som bola v DM-ke, to bol asi môj rekord celoživotný. Takže z tej DM-ky nemám nejako extra veľa produktov, ale mám tu aj nejaké produkty z Avonu, takže myslím si, že to bude celkom zaujímavé, aj keď krátke. Recenzia Look Fantastic Boxu na konci tohto videa nebude, pretože máte vlastne samostatné video, kde som recenzovala dva boxy. A ako vždy, tie produkty mám rozdelené do troch kategórií. Prvá kategória je tá dobrá kategória, potom mám kategóriu plus, minus, kde sú tie produkty síce dobré, ale mne niečím nevyhovovali. A posledná kategória sú samozrejme prepadáky. A z DM-ky zo značky Balea mám tri produkty, takže začnem tými troma produktami. Ako prvé je tu táto maska na nohy, také tie ponožky na hydratáciu nôh. Je to s limetkovým extraktom a avokádovým olejom. Tieto ponožky boli fajn, ono je to vlastne taký ten klasický igelit v tvare ponožky, vnútri je nejaký taký viac hydratačný krém na nohy. Ja som mala tie nohy fakt, že v hroznom stave, aj mám tie nohy v hroznom stave, ale nejako nebol čas, možnosť ísť na pedikúru. Takže som si kúpila tieto ponožky. Ono tie nohy to zhydratuje na pár dní, možno 2-3 dní sú také jemnejšie, potom samozrejme, ak ďalej sa o tie nohy nestaráte, tak sa to vráti naspäť. Ale sú to fajn ponožky, aj keď samozrejme nič nie je nad to. Každý večer si poriadne dobrým hydratačným krémom natrie tie nohy. Sú to fajn ponožky, ako hovorím, ale trošku ma aj zarazila cena, pretože stoja vyše 3 eur. Povedzme si na rovinu, za 2 igelitové sáčky s trochou krému 3 eur, 4 eur, teda dosť, no. Mám tu jemnú čistiacu penu s výťažkom z mandľových kvetov. Táto pena ma tak trochu zachránila, pretože tie z vás, ktoré už mali ruku v sadre, tak vedia, že robiť tie bežné činnosti s jednou rukou je dosť problematické a vlastne všetky tie krémy, gely a podobne by ste si mali vlastne nejako rozpracovať v rukách, dať si to na pleť. Samozrejme, dá sa to jednou rukou, ale ja som zvyknutá si to rozpracovať na rukách a tak si dávať na pleť. A toto je vlastne klasický ten penový aplikátor, zatlačíte, vyjde vám taká príjemná pena, dobre to čistí, nie je to nejaké iritujúce, nie je to prevoňané, tá pleť je vyčistená, nie je to zase nejaký že úplný zázrak, ale stojí to 2,50, vydrží to dlho, pretože ja teraz túto penu používam aktuálne možno aj mesiac, a som v polke a používam ho ráno aj večer. Fajn pena na čistenie pleti, má to dokonca aj dobré zloženie, stojí to do 3 eur, takže za mňa určite áno, aj keď ja veľmi nie som na tieto penové produkty. Posledným produktom od Balea je tento denný krém z rady Beauty Expert. Tie produkty v rade Beauty Expert sú naozaj perfektné, hlavne sú perfektné zložením, používajú naozaj veľmi zaujímavé a dobré aktívne látky. Tento krém napríklad obsahuje 3% peptidov a 1% ektoínu. Čo sa týka peptidov, sú to krátke reťazce aminokyselín, ktoré tvoria stavebné kamene bielkovín a tieto sú zodpovedné za tvorbu kolagénu, elastínu a keratínu, takže peptidy nám pomáhajú v boji proti starnutiu. Takisto zaujímavou je aj zložka ektoín, ktorá na seba dokáže viazať veľké množstvo vody, udržiava koncentráciu vody v bunkách stabilnú a má hydratačný, bariérový, stabilizačný a upokojujúci účinok. Ja som si tento krém kupovala kvôli tomu, teda mamu som poslala kúpiť tento krém, pretože ja za môjho aktívneho života som väčšinu času niekde lietala a fakt buď som mala na sebe SPF-ko, alebo som mala na sebe make-up a teraz vlastne prišli dni, keď som niekoľko dní nevyšla z domu a potrebovala som nejaký denný krém. Videla som recenziu na tento krém, tak som sa rozhodla teda, že ho vyskúšam a môžem povedať, že to je tak úžasný krém, naozaj akože perfektný na masnú pokožku, dokonale sa vsiakne, nezanecháva masný film, je ľahký, ale zároveň cítite, že tá vaša pokožka je hydratovaná. Ja som ho takisto dávala mame, ktorá má
starnúcu, suchú pokožku a naozaj chválila veľmi, že vynikajúci ľahký krém, nie je to mastné, ale zároveň naozaj tá hydratácia v pleti sa drží. Takže toto je fakt jeden topkový krém, ktorý stojí okolo 6 eur a ak potrebujete nejaký dobrý denný krém, ktorý by bol hydratačný a zároveň by nebol zaťažujúci a mastný, tak určite tento. Už dlhšiu dobu som do svojej skincare rutiny chcela zaradiť vitamín C, ale dosť som mala problém vybrať si produkt, ktorý by mi vyhovoval, pretože vo väčšine drogerkových C-čiek a aj dosť veľa vlastne takých e-shopových značiek ten vitamín je len vo forme derivátu kyseliny askorbovej, čo je nedostatočné. Ja som hľadala produkt, kde by bol čistý vitamín C, to znamená čistá kyselina askorbová. A našla som produkt, ktorý má nielen čistú kyselinu askorbovú, ale dokonca má aj lipozomálny vitamín C a je to slovenský produkt. Je to tento vitamín C od značky Kvito. Zaujímavé na tomto produkte je aj to, že hlavnou zložkou je voda z damašskej rúže, to znamená, že nie je to nejaká voda, ale je to voda, ktorá je liečivá, upokojujúca na pleť. Plus vitamín C je vlastne fermentovaný koreň aceroli a vďaka zapozrenému vitamínu C v lipozómoch dosahujeme lepšiu penetráciu do pokožky. Ja som si objednávala toto malé 10 ml balenie a ja som veľmi spokojná s týmto malým 10 ml balením, pretože ono je fajn, aby ste ten vitamín C dlho nepoužívali. Ono aj keď tam dajú rôzne stabilizátory a podobne, vitamín C je pomerne nestabilný, takže mali by ste ho používať, možno do 3 mesiacov ho vypoužívať. Toto sa používa vlastne 2-3 kvapky. Ja toto 10 ml balenie si myslím, ak mi nevypadne z rúk a nerozbije sa, mi vydrží 6 až 8 týždňov, čo je podľa mňa úplne ideálne. Čo sa týka toho výsledku na pleti, naozaj veľmi, veľmi pekne rozžiaruje tú pleť. Tá pleť vyzerá naozaj pekne, oddychnuto, žiarivo. Ja sa nepamätám, kedy mi nejaký vitamín C urobil naozaj takú veľmi, veľmi peknú pleť a priznám sa, že ja som na tomto vitamíne C aj tak trochu závislá, pretože keď si ho nedám, tak vidím, že tá pleť nie je taká pekná, ako by mohla byť s týmto vitamínom C, takže naozaj ja tlieskám Kvitoku alebo Kvitku, neviem, toto je jeden perfektný produkt a toto 10 ml balenie stojí okolo 11 eur. Posledný skincare produkt, ktorý vám ukážem v tomto videu, je A-Game od značky Geek & Gorgeous. Je to vlastne retinalové sérum 0,05%. Ja sa tu zase nechcem zamotať v tom, že retinál, retinol a podobne, ale retinál je silnejší ako retinol. Tým pádom vlastne aj viac vie bojovať proti vzniku nových vrások a ja som veľmi, veľmi spokojná s týmto produktom od značky Geek & Gorgeous, pretože toto veľké 30 ml sérum stálo okolo 12 eur. Majú to v dvoch koncentráciách, tých 0,05 a 0,10% retinalu. Je to takáto žltá farba, na pleti vám to samozrejme žlté neostane. Spokojná som s tým toho dôvodu, že naozaj nedráždi, neirituje. Retinál je problematický kvôli tomu, že už by ho mali používať ľudia, ktorí sú zvyknutí, alebo ktorých pleť je zvyknutá na retinol. A už nejako vychytali tie muchy, kedy to používať a tak. Ale aj tento retinál musíte zaraďovať do tej skincare rutiny pomaly. Raz za týždeň, dvakrát, trikrát za týždeň. Ale naozaj vidno výsledky s týmto retinálovým sérom. Veľmi pekne sa siakne do pokožky. Naozaj tá pokožka je vypnutá. A samozrejme, treba ho používať dlhšiu dobu, ale myslím si, že výsledky s týmto sérom sa naozaj dostavia rýchlo a budete vidieť, že to funguje a je veľmi, veľmi dobre naformulovaný, dokonca je tak dobre naformulovaný tento retinál, že ja sledujem rôzne skincare profily na Instagrame a videla som XY krát, že tento retinál, alebo toto retinálové sérum patrí medzi 10 najlepších retinolových retinálových sér na svete. A dokonca stojí toto sérum len 12 eur, takže naozaj perfektná cena, perfektné sérum, neirituje, funguje, veľmi dobre naformulované. No, sa dostávame ku dekoratívke. Ja som si v apríli kúpila tento štetec od Real Techniques na make-up a k tomu som dostala takýto obal na húbku, ale poďme teraz k tomuto štetcu. Čo sa týka tohto šteca, nie je to
ani ťažký, ani ľahký štetec. Tieto štetinky sú tak akorát, je to dobre zastrihnuté. Dobrá tá tvrdosť tých štetín, naozaj veľmi pekne to dokáže zapracovať ten make-up. Môže trošičku, keby som už chcela byť naozaj taká, že hľadám chybičky, tak neviem, či to uvidíte, ale mne trčí túto pár chlopkov, čo by mohlo byť zastrihnuté, ale vytiahnuť ich neviem, len to je úplne nedokonalo zastrihnuté. A táto limitka sa dala kúpiť len na stránke jednej drogérii, neviem, či to ešte majú, ja som to objednávala začiatkom apríla, ja vám sem dám ten e-shop, odkiaľ som to objednávala. Čo sa týka, ako pracuje ten štetec, tak s ľahšími make-upmi dokážu urobiť naozaj veľmi konzistentný povrch, nie sú tam viditeľné tie čiary od tých štetiní, keď už máte nejaký hutnejší make-up, tak už je to trošku také horšie, ale stačí, keď to trošku zaťopkáte prstami a vlastne tie ťahy od tých šteteniek sa stratia. A ako darček nákupu bolo takéto gumové púzdro na cesty, kde si môžete dať svoj beauty blender alebo hubku na make-up. Primárne je to asi robené na tú hubku od značky Real Technics, ktorú ja nepoužívam. Ale môžete si tam dať aj klasickú hubku, je to gumové, takže prispôsobí sa to tvaru. Má tu otvory, aby vlastne vám tá hubka nejak nezatuchla a hodíte si to do kozmetickej taštičky. Vyzerá to fajn, pekne, naozaj veľmi praktická vec. A už sa presúvame k dekoratívke. Ja tu mám dva rúže, obe dva rúže ste už videli v nejakom mojom videu. Toto je rúž od Avonu, ktorý sa volá Hydramatic Matte Lipstick. Ja to mám v odtieni Hydra Purple. A je to teda takýto fialový rúž, ktorý by mal byť primárne matný, ale on má vnútri takú kvázi hydratačnú nejakú tyčinku alebo niečo hydratačné. Čo vlastne, keď vy si to dáte na pery, ono to takto vyzerá, že to flakatie. Lenže na perách naozaj to urobí pekný povrch a hydratačná časť vlastne aj tú farbu ako keby zjemní. Nie je to taká tá silná fialová, ale naozaj veľmi príjemná a nositeľná fialová. Vďaka tomu tento matný rúž nie je suchý, nie je voskový, nie je vysušujúci. Nie je to úplne čistý matný rúž, je to naozaj taká skôr saténový finish. A nevydrží to až tak dlho, je to si myslím, že kvôli tej hydratačnej zložke tam, ale je to fajn rúž a mne sa veľmi, veľmi páči to spektrum farieb, ktoré vlastne v Avone vybrali pre tento rúž. Čo sa týka tohto rúžu od značky Shiglam, o tom som vám hovorila, keď som ho objednávala, alebo som robila haul, a je to teda rúž, ktorý je matný. Ja som veľmi nevychytala tú farbu, pretože on je hnedý s takou kvapkou oranžové, ako keby mne veľmi tento odtieň nesedí. Mne veľmi nesedí, ale aspoň viem, aké sú rúže od značky Shiglam. Je to teda matný rúž, ako som hovorila, ale je to veľmi príjemne matný rúž, naozaj veľmi, veľmi pekne sa nanáša, ľahko klže aj po perách. Je to naozaj dosť dobre pigmentovaný rúž. Je komfortný na nosenie, je dostatočne matný, nevytráca sa, nevysušuje, nerobí takú krustu na perách, takže musím vybrať ten správny odtieň. Tieto rúže stoja 3,50 a ak by sa niekto obával, že je to značka z Číny, že je to testované na zvieratách, tak všetka kozmetika od značky Shiglam má Leaping Bunny, to znamená, ktoré dostanú len produkty, ktoré nie sú testované na zvieratách a takisto žiadna zložka toho produktu nebola testovaná na zvieratách. Určite ste všetci zaregistrovali hype okolo týchto nových farebných liniek od značky Catrix, ktoré sa volajú Calligraph Artist Matte Eyeliner. Ja som si kúpila odtieň 0,30 Off Tropic a je to teda takáto veľmi zaujímavá zelená farba. Je to vlastne taký ešte štetec, ako máme v tej Calligraph Pro čiernej. A robí to naozaj veľmi tenké. Ja som nechcela veľmi tlačiť, pretože ja mám tendenciu lámať tieto penové hroty. Takže robí to veľmi peknú, tenkú linku. Vyzerá to dobre na oko. Ja som podobný odtieň zelenej linky mala aj od značky, teraz asi Shein, mám taký pocit. Ale to bolo, ten hrot bol ako úplne katastrofálny, tvrdý. Toto je fajné, príjemné, mekučké, dobre sa s tým kreslí aj na také už povolenejšie viečko, ako mám ja. Toto je naozaj fakt veľmi príjemná zelená linka. Majú to v niekoľkých farbách, aj takých zaujímavých, že okrová tam je a podobne. Takže konečne v drogeriách máme takéto aj zaujímavé farebné linky, ktoré sú naozaj funkčné a viete si s ňou urobiť peknú linku, ktorá drží a nepraská. A posledný dobrý aprílový produkt je táto špirála od značky Avon, ktorá sa volá Delightful False Lash Waterproof.
Je to teda vodiodolná špirála. Mňa táto špirála zaujala kvôli tomu, že je vodiodolná, to je poprvé, a po druhé je hnedá. Oni mali túto vodiodolnú špirálu ako v čiernej, takisto aj v hnedej verzii, ale nepamätám sa, že by niekto mal hnedú vodiodolnú špirálu, takže išla som po nej. Kefku to má takúto tvare presypacích hodín, ja mám rada túto kefku. Je však ale trošku veľká, takže je trošku problém vlastne v týchto kútikoch si to dať tak, aby ste si to nikde neotlačili, ale samozrejme viete sa s tým naličiť. Je to veľké balenie 10 ml a v katalógu sľubujú, že je to objem ľahký ako pierko. To je presne to, čo by som asi aj ja povedala na túto špirálu, že urobí vám to objem, ale nie je to taký ten ťažký objem, nie sú to také tie hrudkavé, tvrdé riasy obalené. Ono vám to urobí také ako vaše riasy, ale krajšie. Dokonca toto je jedna z mála špirál, ktoré som si mohla dať dve vrstvy, pretože tá jedna robila naozaj veľmi, veľmi prirodzený efekt. Pri dvoch vrstvách už to naozaj bolo také, že viditeľné. Čo sa týka vodiodolnosti tejto špirály, to som si veľmi neodskúšala, ale teda dúfam, že je dostatočne vodiodolná, pretože keď som si ju teda pošúchala vodou alebo mokrými rukami, tak ako fajn držala, ale zároveň dala sa dobre odlíčiť klasickým olejom na odličovanie. Neopadávala mi pod oči. Za mňa veľmi zaujímavá hnedá vodiodolná špirála za vonu. Už ideme do tej plus minus kategórie a ja to ako prvý produkt mám Essence Multitask korektor. Ja viem, že tento korektor je veľmi obľúbený momentálne, je to novinka od Essence, ale ja s mojím starším očným okolím už nemôžem veľmi byť nadšená z tohto produktu, pretože on je fajn určite pre mladšie ročníky, pre také sviežejšie, napnutejšie očné okolie, určite urobí krásny efekt, ale ja potrebujem korektor, ktorý bude dostatočne krycí, nie plne krycí, nie slabo, stredne krycí korektor, ktorý nezalieza do vrások, nevysuší očné okolie a nezvýrazňuje tie vrásky. Tento to viac menej robí, ale robí to tak napol. Je to v takom tom štádiu, že som ešte ochotná mu to tolerovať, ale nie je to môj obľúbený korektor, nie je to nič, čo by som nejako z toho bola hotová. Je to vlastne takýto štitečkový korektor, ja to mám v odtieni 10 Peach Ivory, alebo Peach Ivory teda. A je to korektor taký ľahký, pomerne dosť krycí, presne táto krycia schopnosť je presne to, čo hľadám pri korektoroch, ale to, ako to zalieza do vrások a zvýrazňuje tie vrásky, z toho už tak nadšená nie som. Ako hovorím, nie je to veľmi zlé, ale od korektoru čakám niečo iné, takže určite pre mladšie ročníky alebo pre menej vráskavé očné okolie áno, pre nás staršie už asi veľmi nie. Aj na storkách som vám ukazovala tento L'Oreal Age Perfect Collagen as Fragmente tónovaný balzám na pleť. Ja som videla tento balzám, ako to dávala Petra Lavliher, že to kúpila, že to skúša. Ja som to potom videla aj v Dendrogerii, potom som si všimla, že je to dopredaj. Takže neviem, ako dlho toto už bolo na našom trhu, keď teraz je to dopredaj. Ja som to kupovala z Notino, neviem, cez nejakú takú stránku, nepamätám si. A je to teda takýto balzam. Ono to vyzerá trošku tmavo, ale je to, vlastne ono sa to roztrie a urobí to veľmi pekný, toto prejdeme cez tú linku, aby ste videli, že ako to kryje. Ono to kryje naozaj pomerne dosť slabo, ale dokáže to vyhladiť, dokáže urobiť taký jednotný vzhľad pokožky, zjednotí vám tón pleti, je to určené pre staršiu pleť, takže určite to nezakrie nejaké vyrážky, nezakrie to nejaké rozšírené žilky, je to naozaj taký perfektor, by som povedala. Keď máte peknú svoju pleť, ale potrebujete to trošku zjednotiť, zľahka prepudrovať, je tento produkt naozaj vynikajúci. Ja som ho používala niekoľkokrát, dobre sa s tým pracuje, naozaj nacapkáte si to na tvár, prstami si to rozpracujete, veľmi pekne to vlastne pracuje na pokožke, siakne sa to do pleti a tá pokožka vyzerá zdravo, prejasnenie, zjednotenie, ale je tu jedno veľké ale, kvôli čomu som to dala do tej plus
Minus kategórii je to, že tento produkt je prakticky zafarbený silikón. Tých silikónov je tam veľmi veľa v tom produkte. Je to vlastne asi 2 alebo 3 typy silikónov. Je to tu, ono to aj cíti, že je to také kvázi, ako keby hodvábne. Mne to na pleti nevadí, čo sa týka dekoratívky. Skincare si stojím za tým, že jednoducho silikóny do skincare nepatria. Čo sa týka drogérie, nie je to také akčné, ale mne tie silikóny aj v dekoratívke zapchávajú pory. Takže ak niekomu ten silikón nevadí, pretože niekto používa aj bázu na silikónovom základe dennodenne, nerobí mu to problém. Ja môžem takýto produkt použiť 2-3 krát po sebe a na štvrtý deň už mám vlastne tie upchaté pory, ale keď to používam trebárs každý druhý, tretí deň, tak nič mi to nerobí, nerobí mi to nejakú škodu na tej tvári. Takže veľmi zaujímavý produkt a určite je to skôr pre zrelšiu pleť, aby som to pre mladšie ročníky, toto nie je určite. Mám tu kontúrku od značky Avon, ktorá sa volá Glimmer Stick a je to odtieň Blush Nude. Ja som si chcela objednať, alebo teda kúpiť celkovo hnedú kontúrku, pretože hnedú kontúrku nemám. A vybrala som si najtmavší odtieň, ktorý mali v Avone. A je to teda tento, ale nemôžem povedať, že by to bolo nejak extra do hnedá. Je to taká klasická hnedorúžová farba. Je to fajn kontúrka. Zaujímavé na nej je, čo som tuto náhodou prečítala, že tieto kontúrky pre Avon vyrába česká firma. Fajn kontúrka, dobre to klže po perách, je to presné, nerozpíja sa to, nie je to ani suché, ani nič. A ja som do tejto plus minus kategórie túto kontúrku zaradila len kvôli tomu, pretože ja som v aprílovom Look Fantastic Boxe dostala túto kontúrku od značky Siate, ktorá sa volá Velvet Lip Liner, je to odtieň koko a ona je takmer na vlas rovnaká. Toto je táto Siate, toto je táto Avon, takže to ani veľmi nevidno, sú naozaj takmer rovnaké tie odtiene. A toto je tak perfektná kontúrka, mekúčka, viete si s ňou vykresliť celé pery, drží, strašne dobre drží, nerozpíja sa to. A táto má proti tejto Siate tak výdrž možno polovičnú, že už po 4-5 hodinách vidíte, že tá kontúrka vám mizne z pier, že už to nie je také, táto vám vydrží hodiny. Nie je to zlá kontúrka, ale v porovnaní s touto od Siate jednoducho nemôžem mu dať do tej plus kategórie. Tak toto je naozaj taká chudobná príbuzná trošku, takže preto som mu dala do tej plus minus kategórie. Ona zlá nie je, ale keby držala aspoň 3-4 hodiny viacej na tých perách, tak určite by to bol to produkt. A už sme v prepadákoch. Mám tu dva produkty, ktoré naozaj ma nepotešili v mesiaci apríl. Tento jeden produkt ma dokonca asi aj rozosmiala, pretože to som teda vôbec nečakala. A je to konkrétne tento minerálny púder od značky Avon, ktorý som si objednala v odtieni Nude. Ja vám to aj takto ukážem, je to odtieň Nude. Toto mi prišlo. Toto absolútne hnedé do oranžova. Nehovorím o tom, že je to totálne lesklé, ale že totálne, to je diskogula a toto Avon považuje minerálny púder odtieň Nude. Akože toto by som ja kľudne mohla používať ako bronzujúci púder. Ako z tohto som naozaj som nevedela, čo si mám o tom myslieť, lebo ono je to reálne hnedé, hnedé, hnedé. Ak toto Avon považuje za odtieň Nude, tak ja si neviem predstaviť, ako reálne vyzerajú tie odtiene, ktoré sú tmavé. To musí byť hnedé ako čokoláda, ako mliečna čokoláda musí byť ten púder. Ďalšia vec je, naozaj sú tam veľké trblietky. Ja som tento produkt ani neotvorila, pretože ho budem vrácať. Inak keď teda objednávate cez Avon, tak viete ten produkt vrátiť, keď sa vám nepáči, takže ja ho mám ešte zavretý. Ale ako toto, keď je podľa nich odtieň Nude, ako posledný produkt, ktorý ma v apríli sklamal, je toto niacinamidové sérum od značky Nakomi Next Level. A je to konkrétne 15% niacinamid a kyselina hyaluronová. Ja som si kupovala toto sérum už dávnejšie, ešte sa mi zdá, že niekedy minulý rok, ale potom som dostala to sérum od Vichy, ktoré bolo geniálne, geniálne. Začala som používať tento 15% niacinamid a videla som teda recenzie. V tých recenziách hovorili, že je to vynikajúce sérum na masnú pokožku, že naozaj účinne dokáže zmierniť tú tvorbu mazu. Takže som do neho vkladala naozaj veľmi, veľmi veľké nádeje a je to katastrofa, je to hrozné. Toto sérum je
je takej ľahšej konzistencie. Akože nemôžem povedať, že by bolo takto na prvý ťuk nejaké ľahké, nejaké lepivé, trošičku zlahučka, je to lepivé. Toto sérum mi sedí na pleti, akože absolútne mi sedí na pleti. Keď si ho rozotriem, že by malo vsiaknúť do pleti, zostane lepkavé, vtedy zostane lepkavé. Zostane také ťažké, hutné zrazu na tej pleti, žmolkavie mi, nech si dám SPF-ko alebo krém obyčajný, denný, nočný, tak žmolkavie mi všetko. Keď som si to vyskúšala dať vlastne pod make-up, aby mi to vlastne tú tvorbu mazu trošku obmedzilo, tak ako keby ten hydratačnú alebo tekutú zložku z make-upu vysalo a zostal mi na pleti len pigment a ten sa mi pousádzal v pôroch a v linkách a vo vrázkach. Vyzeralo to absolútne zle, bola som flakatá, vyschnutá ako katastrofa, absolútna katastrofa. Dokonca aj keď si to dám na noc, teda začala som ho používať na noc, aby predsa aspoň ho vypoužívam, tak keď si na neho dám naozaj ten absolútne úžasný, geniálny olejový krém od Simple Therapy, tak ešte aj ten mi žmolkuje, ako toto je, ja neviem. Neviem, komu toto vyhovuje, ale naozaj ja s masnou pleťou, čo niacinamid milujem a naozaj funguje mi perfektne a pracuje mi na tej pleti, tak toto je úplne, že absolútny prepadák. Neznamená, že vám nemusí sedieť, ale a ako som hovorila na začiatku, tak Look Fantastic Box som vám už recenzovala v jednom videu, takže toto bude koniec videa. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Ak ma sledujete, tak by som bola veľmi rada, aby ste mi dali odber na tento kanál a ak používate Instagram, tak to je moje Instagramové konto, aby ste ma mohli sledovať aj tam. A ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že sa vidíme čo najskôr. Majte ešte pekný deň. Ahojte!